Golem je základ každej stravy, Golem je šéf, kuchár každého tu zdraví. Tak buď pripravený na ten najlepší chalec, na to aby si to spravil nemusíš byť znalec. Varíme s Golemom, čo kuchyňa dala, dom derida, golemovská strava. Rob všetky kroky, jeden po druhom, pripravte si taniere, varíme s Golemom. Zdravím vás ľudia! Varíme s Golemom vydanie 6. Varíme s Golemom vydanie 6. Mám tu hneď na začiatku veľmi známeho hostia. A takisto ako poznáte mňa, poznáte aj mojho hostia a volá sa Roger! Čaute! Objemovka! OK, ideme na to. Predstavíme si suroviny, kto má rád zeleninu, tak to bude brokolica. Máme tu toho kopu, kto ľúbi brokolicu. Brokolica je veľmi zdravá, lebo má veľa vitamínu C, čo potrebuje každý jeden človek. A ja si myslím, že brokolicovú polievku ľúbi každý. V tej polievke ako základ potrebujete aj smotanu a mlieko. A teraz dám jednu takú otázku môjmu veľmi dobrému kamarátovi, bratovi, že ako by pripravoval brokolicovú polievku. Ako by som pripravoval brokolicovú polievku ja? Samozrejme, že som si brokolicu umyl, nakrájal, predvaril, pomixoval a ďalej netuším. Ja si myslím, že celý postup povedal, že ako sa robí brokolicová polievka, takže pre úplných lajkov, ktorí nevedia, ako sa robí brokolicová polievka, tuto teraz momentálne povedal celý recept môj brat Roger. A dochuťovať sa to bude solou, čiernym koreňom, poprípade vegetou a ja si myslím, že bude to veľmi dobrá polievka. Ideme na ďalšie jedlo, bude to pastierská kapsička, kto to pozná, by vám vedieť, čo to asi je. Bude to zemiaková placka, plnená restovanou kuraciou pečienkou a ako dekoráciu si tam budeme dávať strúhaný syr. Syr môžete používať hoci aký len chcete. Ja budem používať goudu a opäť si predstavíme suroviny. Základom sú opäť zemiaky, ale máme výhodu, že mám veľmi dobrú asistentku, moju ženu Golemicu, ktorá nám už zemiaky pripravila. Ako vidíte, sú kvalitne odfúpané. Samozrejme ešte nás čaká strúhanie. Máme tu pečienky, cibulu, koreniny. Máte koreniny, hoci koľko korení, koľko máte, dobré. Koreniny v kuchyni sú veľmi dobré. Ďalšia otázka, ktorá bude, by som chcel počuť od tohto veľmi dobrého človeka s vysokou úrovňou, lebo je vyučený kuchár aj čašník, takisto robí kuchyni ako ja. Takže pre mňa je to veľmi vzácny host už len z toho hľadiska, že ovláda tú gastronómiu troška ako tak na Slovensku. A otázky sú zase moje, lebo ja som doma, ja som tu domáci. Vy ste Golem a Golemica, ako by si pripravoval pastierskú kapsičku? Tak čiže zemiakové placky. Zemiakové placky, však a.k.a. keď už máme načistené zemiaky, tak nech sa páči, môžeme si ich nastrúhať, môžeme si pripraviť ostatné ingrediencie, ako sú vajíčka, múka, myslím, korenie černé a urobiť si cesto, a proste urobiť si kvalitné cesto, také, aby to bolo slúce. A čím by si dochutil to cesto? Však solou a čím iným. Cesnakom, čierne korenie, sol, vegeta. Ja by som tam napríklad dal bazíl alebo majorán, oregano. Tieto koreniny sú stále tie isté, ale majú inú chuť, takže správne. Ja si myslím, že všetko si povedal, mlieko tam chýbalo, ale to nevadí. Ja si myslím, že hlavné veci povedal. A ďalšia otázka je, ako by si pripravil restovanú kuraciu pečeň. A to chcem počuť čo najlepšie. Restovanú kuraciu pečienku. Však samozrejme, že urobím si na si cibulu ako základ. To je prvé. Pečenku si presne umiem, čo tam nepatrí. Odkrojím. Nie? Dobre, v poriadku. Ďalej to nemusíme ani hovoriť. Ja si myslím, že som si pozval dneska do môjho štúdia, alebo do mojej kuchyne som si pozval veľmi dobrého hostia, ktorý perfektne ovláda kuchyňu a ja si myslím, že je aj veľký kritik, čo sa týka kuchyni, takže ja stále očakávam aj pozitívne, aj negatívne komentáre. A dneska to bude tak, brokolicová polievka a plnená zemiaková placka, takzvaná pastierská kapsička. Máme tu Rogera, vidíte,
strúha nám tu zemiaky. Zemiaky budú krásne, čerstvé, nastrúhané. A pridáme tam vajíčka, ako povedal môj kolega. Vajíčka tam pridáme. Potom tam pôjdu koreniny, ako čierne korenie. Cesnak môže byť čerstvý mlesnak, môže byť čerstvý cesnak. Cesnaková pasta, poprípade cesnakové korenie. Takže ideme na to, pripravíme si brokolicovú polievku. Polievka sa vždy pripravuje ako prvá, aby sme mohli robiť popri tom ďalšie jedlá. Tu máme nového šéf-kuchára, takže pozrite sa na to. Prekrásny nôž, som veľmi spokojný s týmto nožom. Vieme s jedným ťahom prerezať aj túto brokolicu. Ja si myslím, že to nebude problém, keď to pozrieš na to. Vidíš? S jedným ťahom. Takže ja si myslím, že tento nôž je veľmi dobrá pomôcka do kuchyne. Musím ho podpáliť, bo opäť, keď to pozrieš, jeden ťah a je to hotovo. Umývame si brokolicu pekne. Nezabudnite na to, že všetky suroviny si treba dôkladne pozrieť. Po prípade zeleninu, ovocie vždy treba poumývať. Dávajte pozor na to, aké mäso kupujete, kde ho kupujete. Takže ideme si nakrájať brokolicu na drobné kúsky. Tak, tieto veci odstránime a hodíme to do hrnca. Opäť to odstránime do hrnca. Hop. Takto. Zbytočné veci nech tam nie sú. Nech je tam čistá brokolica. Takže brokolicu sme si nakrájali. Áno, krásne nakrájaná. Máme si tam studenú vodu. Zalejeme to studenou vodou. Tak, hora gas. Dáme si to. Ideme si urobiť základ na pastierskú kapsu, restovanú pečienku a základom je cibula. Takže ideme si nakrájať cibulku. Cibulku sme si očistili, 4 cibulky a ideme na to. Krásne prekrojíme, áno. Takže nakrájame si cibulku ako základ, restovanú pečienku. Ideme si pozrieť polievku. Polievka sa nám už krásne začala variť. Troška to pomiešame, áno. Polievka! Krásnu brokolicovú, áno. Chceme brokolicovú polievku a nie žiadnu instantnú sáčkovú polievku. Cibulku máme nakrájenú, pripravenú ako základ. Ideme na pečienky. Máme tu kilo kuracích pečien. Tieto biele veci, tieto odstránime, odrežeme krásne. Tento sajrať hodíme prosím, stavíme si nejakú návlku, tam to budeme vkladať. Narežeme ešte raz na taký zaspatý pásik, tiež takto. Sú to čerstvé kuracie pečienky, zase vidíte toto, takže toto skúsime odrezať. Tak. Zostala nám krásna kuracia pečeň. To takto narežeme na poli. Máme to sem. Áno. Takže zase toto vyrežeme. Toto bolo to. Vlastne čo sme nechceli tu. Polievka! Takže kuracie pečenky sme si nakrájali. Teraz si ich poumývame. Pooplakujeme. Nech vyjde z toho všetko to špatné, čo tam nemá, vyplakujeme, áno. Tak, aby tam nič nebolo. Základ je cibula, pečienky, takže je to iba na tebe. Akú cestu si volí? Pravá láska k jedlu, láska k výnimočnosti a uskutočnenú snu. Keď ochutnáš, tak nikdy nezabudneš. Takže máme tu kokosový olej, dáme si kokosový olej.
bol. Hneď pridáme cibulku. Z golemom pozeráme sa na golemicu. Golemica nám asistuje. Asistuje nám golemica. Máme tu môjho asistenta, môjho brata Goliáša a máte vedľa neho aj Gilgameša, takže ja si myslím, že môžete si dneska pochutnať na dobré pokúťke. Môj mail je peter.drafi@gmail.com a stále čakám na nejaké ohlasy, takže čakáme stále na nové ohlasy a čakajte aj nové diely. Toto není koniec, toto je len začiatok. Máme tu už nastrúhané zemiaky, takže pomaličky sa dostaneme aj plackám a tuto nám moja žena už robí reštovanú kuráciu pečienku, aby ste vedeli, že nie som tu sám, je nás tu zopár, sme tu traja a ja si myslím, že dneska navaríme skutočne veľmi dobré jedlo. Takže varíme s golemom. Golem! Objem! Golemica nám už pripravuje túto do zlatista pripravenú cibulu a pridáva tam teraz kurácie pečienky. Krásne sa to pomieša. Krásavica. Pripraviť testo na zemiakové placky. Máme tu zemiaky, áno. Takže pridáme si tam 4 vajíčka. 4 múku. Ide tam hladká múka. Dáva sa hladká múka alebo extra špeciál hladká. Múky sa nebojte, múky tam ide dosť. Mleté čierne korenie, takto asi približne, aby to malo aj škvent. Cesnak procedúra, víš? Cesnačík! Takže ideme si pridať do zemiakového cesta majoránku. Tak, je to majoránkové, fajná. Je tam cesnačík pretlačený, áno. Nie. A už to tam ide, áno, tu je cesnačík. Cesnak je imunita, čiže čím viacej cesnaky, tým je lepšie. Čerstvý cesnak je čerstvý cesnak. Originál cesnak je originál. Na záver si tam pridáme mlieko. Tak. Cesto by sme mali mať teoreticky hotové. Dáme si tam teraz ešte sol. Ešte vegetu. Tak. A teraz to pomiešame a vypracujeme cesto. Keď vidíte, keď takéto husté je to cesto, tak ešte troška mlieka. Tak. Miešame pekne, miešame fajnové placky. Objemovka! Bude dobrá placka, plnená restovanou pečienkou. Takže pozrieme si kurácie pečienky, vidíme, že sú krásne, sú pekne podusené a teraz si k tomu pridáme troška vody, troška vodičky. Asi takto. Tak a necháme to dusiť. Takže ideme dokončovať polievku a máme tu tú brokolicovú krémovú polievku, máme tu ponorný mixer a ideme to mixovať. Tak, to pripravíme takto na jednotku, fajnovo, áno, a ideme na to. Krásne pomixujeme, tak, ideme ďalej, pridáme si tam troška smotany. Vidíte, už to chytá krásnu farbu. OK, takže polievka sa nám pripravuje. Tuto si pomiešame troška tieto kurácie pečienky, takto. A pridáme si tam čierne mleté korenie. Asi tak, úplne stačí. Dáme si tam troška majoránky. Pomiešame. Výborne. Dáme si tam solamil, troška zahustíme našu restovanú pečeň.
takto asi približne. Rozmixujeme to. Sem. Zhruba takto. Pomiešame. Krásne spustne. Vidíte, bude to pecka. Dáme si tam troška soli. Takto. Tak. Troška vegety. A pomiešame to, áno. Základ je degustácia! Ideme degustovať. Perfektne. Veľmi dobré. A je to hotové. Dochutíme si polievku vegetov. Dáme tam trošku vegety. Polievka sa nám už celkom dobre zahustila, vidíte. Stále je to hustejšie a hustejšie. Ideme degustovať. Nebíčko v papule. A necháme ju ešte variť. Mám to čas ešte, môže sa variť kľudne. Takže ideme si pripraviť placečky. Dávame troška oleja. Na placky musí ísť olej, takže olej tam musí byť. Keď sa nám troška rozpáli ten olej, tak si spravíme tie najlepšie placky, ktoré môžu byť. Golemica Golema Roger. Dneska budú jesť kráľovskú večeru. Kráľovskú večeru od Golema, brokolicovú polievku. Dáme si k tomu pastierskú kapsu plnenú restovanou pečienkou. A ako oblohu si dáme strúhaný syr. Olej by už mal byť rozpálený, tu máme cestíčko. Tak. Necháme ju trošku piecť. OK, takže máme placku prvú. Vidíte, tu je tam opäť si pridáme olej. Ďalšiu várku. Teraz porcovať. Dáme si pečenku krásne do stredu. Takto asi. Sem. Takto zatvoríme krásne. Ďalšia. Upravíme. Navrch si dáme teraz syreček fajnový. Ja používam Goudu. Tak. Ako dekoráciu si dáme ešte nejaké to paradajky, cherry paradajky, takto krásne. Hop. Tak. 1, 2. Takže keď to máme hotové, tak ideme podávať nášmu hostovi. Ďakujem pekne. Pečenky si porádne. Rogat môžem si. Nie? Aké to je, Roger? Tak ako to má byť, jednoducho skvelé. Takže ideme na ďalšiu porciu objemovky. Tak.
Objemovka! Ideme podávať golemici fajnou pastierskú kapsičku. Úsmev na tvári, túto spokojnosť, otázky a odpovede, rýchle hračky a rýchle sračky, ak sa to volá. Takže ideme sa pýtať nášho hostia, ktorý si pochutnáva na pastierskej kapsi. Prvá otázka, ktorú ti položím, bude: aké sú základné zložky slovenskej stravy? Slovenskej stravy? Áno. Meso. Čiže čo by si robil z tých ingrediencií? Nejakú základnú stravu nejakej slovenskej kuchyni z mesa. Vlastne, jaké jedlo by si robil? Niečo tradičné slovenské? Tak tradičné, tak každý považuje za tradíciu brinzové halušky. Výborne. Ale to je pre mňa. Opäť vynikajúco odpovedal. A ide ďalšia otázka. Čo je slovenské národné jedlo? Objemovka! Vidíte to, ľudia. Tento človek vie, čo je kvalita. Čiže brinzové halušky je opäť správne. A to naozaj vám musím povedať, že tie otázky nevidel. Ide ďalšia otázka na Rogera. A to bude: vymenuj 4 mliečne výrobky. V rýchlosti. Hop! Tvaroh, jogurt, smotana a syr. OK. Čo je špecifickým slovenským destilátom? Vodka. Borovička s pivom. Aké sú najlepšie značky piva? Bernard, samozrejme. Čo sú golemové základy? Dobré jedlo. Čo obsahujú zemiaky? Škroh. Vodku. Hlavne. Kedy sa zbierajú skoré zemiaky? Však skoro. Z čoho sa vyrába vodka? Zo zemiakov, kámo, z obilia. Čo to je ďumbier? Sír a vrch. A povrch, vlastne slovenský vrch, pohorie, kýfasto je. Do akých 3 skupín rozdeľujeme nápoje? Teplé, studené, varené. To ja viem. Netuším, ani ma to nezaujíma. Čo je najtradičnejšia polievka na Slovensku? Slepačí vývar. Aké jedlá má rád golem? Všetky, ktoré sú dobré. Objemovka! Najlepšia. Čo varil golem v prvom videu? To je srnka, netuším, ale bolo to určite mega brutálne. Špenát s voľovským okom a so zemiakmi. Výborne, ďakujeme za slovné hračky a slovné sračky. Takže som veľmi rád, že sme tu mali tohto hostia. Hostia. A ideme ďalej. Na záver si dáme hodnotenie. Hodnoť jedlo. Hodnoť jedlo. Tak ľudia, videli ste ten tanier? Ostal prázdny, takže asi aké mohlo byť to jedlo do prdele. Jednoducho skvelé. Nič k tomu povedať nemôžem. Koľko bodov dávaš? Asi 100 z 10. A na záver jednu objemovku. A objemovka. Mám veľa známych, ale málo kamarátov. Polovica z nich odišla do cudzích štátov. Ja som ostal tu, aby som tu niečo zanechal.